Vedeli ste, že až 72% ľudí z generácie Z si kúpilo niečo len preto, že to videli na TikToku? Toto číslo mení úplne všetko. Takmer 70% užívateľov TikToku je mladších ako 35 rokov a celosvetovo ho používajú viac muži ako ženy. Ale bez ohľadu na to, kto tam je, všetkých spája jedna vec. Chcú autentický obsah. TikTok vyhráva, pretože je rýchlejší, zábavnejší a plný trendov. Už to nie je platforma len na tance. Ľudia ho dnes používajú ako vyhľadávač. Stačí napísať kľúčové slovo a o pár sekúnd máš odpoveď. Každé video prejde detailnou analýzou. Algoritmus číta hashtagy, titulky, zvuk aj hudbu a potom ti servíruje presne to, čo chceš vidieť. USA používa TikTok takto ako vyhľadávač už 41% používateľov. Hľadajú tam trendy, tipy, hudbu, módu, proste čokoľvek. A toto je presne dôvod, prečo by aj vaša značka mala zvážiť používanie tejto platformy. TikTok dnes nie je len aplikácia, je to najsilnejší marketingový nástroj pre mladú generáciu. Ak je tam aj vaša cieľovka a chcete, aby si vás všimla, napíšte nám, my vám s tým pomôžeme.